14 rokov, že? Sme boli na tej Botovej. Neboli to zlé roky a ja teda akurát by som zaželal všetkým Žilinčanom, ktorí sú chtiví dobrých kníh, aby tých nasledovných x rokov, a to x nech je pomerne dosť veľké číslo, tak bolo ešte lepších, ako bolo tých 14. A dúfam, že k tomu prispejeme tým, že vytvoríme všetky podmienky preto, aby ste tu boli spokojní a spokojnejší ako na tom bývalom. Chcel by som poďakovať všetkým ľuďom, ktorí vymysleli a vytvorili knihkupectvo OM, lebo na tom OME vlastne vzniklo aj toto. A to knihkupectvo OM, to vlastne sme začínali spolu s Edom Kudláčom a s Ďurom Šulíkom, tak vďaka chalani. A ešte nám pomohlo kopu ľudí pri tom, keď sme sa borili s tými prvými problémami. Pani Šulíková, pani Vizengangerová, Vladka Dorčíková, Aďa Sičáková a Janko Ničík, ten tu bol pred chvíľou, Lubomišík a ďalší. A hlavne potom Vlado Michal, ktorý z toho knihkupectva on potom spravil pobočku Žilinského Artfora. Chcel by som povedať, že Vlada Michala si vážim a keby som mal tú možnosť, vyhlasím ho za národnú kultúrnu pamiatku. Tak ja by som len povedal jednu svoju starú, smutnú anekdotu o našej krajinke. Buďme slobodní aspoň deň predtým, ako nám dovolia. Želám vám veľa pekných slobodných dní. Ahojte. Mňa Monika Kompaníková nejak v decembri oslovila s tým, že či s týmito skvelými pánmi pokrstím tento nový priestor. A odtedy som rozmýšľal, že čo povedať a naozaj mi nič nenapadlo. Každopádne Artforum mám veľmi rád, nakoľko priateľku mám zo Žiliny, tak sa tu vyskytujem dosť často. A sladom na to, že som z Galanty, tak ten vzťah by sa aj dal brať, že je dotovaný z eurofondov. A každopádne, sladom na to, že robím hudbu, akú robím, tak z pohľadu repera by som tak egocentricky zaželal tomuto priestoru, že nech sa tu cítim minimálne tak dobre, jak v tom predchádzajúcom. Artforum na zdravie. Ja som sa pýtal Janka, či má pripravený nejaký rituál na pokrstenie tohto priestoru a Janko obdivuhodne odpovedal, že nie. Takže sme sa takto dohodli, bo teraz sme asi 10 minút predtým rozmýšľali, že teda čo urobíme, že či pokrstíme pohľadom nejako, alebo čím pokrstíme, alebo že nie, sa polievajú knihy, tak naopak, že kniha tú energiu odozdá tomu vínu, alebo nebude, že by sme krstili víno. Všetko sme zamietli. A tak sme si povedali, že budeme krstiť dobrým, pekným slovom. A hádajte akým? No takým, na ktoré si vy všetci spomeniete a to bude také tajomstvo, že my ho nahlas nepovieme a tým pokrstíme ten priestor. Takže ak si spomeniete na nejaké pekné slovo, ktoré v tých knižkách je, niečo vtipné, múdre, láskavé, tak týmto pokrstíme, takže môžeme teraz. A už to je. Bojíme sa v temnotách a bojíme sa svetla pravdy. Začalo to našim hriechom a bude to tak už navždy. A to všetko vlastnou vinou. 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 Dovolím si vám prečítať jednu fotografiu. Fotografiu toho, čo sa stalo. Myslím, som prvý človek, ktorý číta fotografiu. Fotografia sa volá Od malička vo vetre. Nie, to je krátka fotografia. Ako 7-ročný chlapec s matkou oveľa mladšou a otcom oveľa mladším, než som ja teraz, odišli sme z Banskej Bystrice do hôr na môj prvý dospelý výlet. Všade sneh a otec odrazu šepká ľahnúť. Nedaleko od nás prechádzali po svahu
Nemci s obsami. Prešli a otec o chvíľu vraví. Viete, prečo zlyhali psi? Vietor fúkal smerom od nich k nám. Od tých čias sa stále znova učím, aké dôležité je vedieť, odkiaľ fúka vietor a je mi z toho čoraz väčšmi pod psa. Tak to je celá fotografia. Dovidenia. No tak ahojte, vyšli sme z backstageu. Dobrý večer. My sme Modré hory, on je Lyrik. Ja A som to je Bene. Bene. A s nami je Roland Kánik. A vy ste v Artfore, v novom, práve pokrstenom. Táto vec sa volá Krása. A inak poďte bližšie. Ľudia sa zazerajú, sa naparujú a klamú a tú krásu tam vzadu nechali len tak samú. Spad na lavičkách, po parkoch, hrabať sa po horkoch. Krása si číta romány a sedí na schodoch a čaká, až si ju niekto všimne, až si niekto všimne, že ten čas tak rýchlo plynie. Rýchlejšie ako autá, čo sváľajú dobíjať svoj míňajúci sa majlan. Živé kvety to je krása, krása je aj dancehall. A zabudnutá je krása stromov zalieta v asfalte. A zabudnutá ako starci v kúte kaviarne. Ako tóny saxofónu v lacnej malej izbe na predmestí. Krása je, keď lovíme dobré veci v oceáne nerestí a umelý gest. Lovíme všetky tie správne chute ako somelieri zaprášení z ciest. V antikvariáte, ktorý investor zborí a postaví tam hotel pre cudzincov, tak počkaj ešte Joe. Je toľko krásy v tom. Modré hory. Krása sa znáša tak trocha nad chodníkom, kým dá zmývať ťažké kroky mešťanov. Krása sa vznáša ak aniel a plynie jak čas za múrmi herní, kde sa točí a pesní. Každých pár minút vzniká nový vesmír. Ona nie je čierno-biela, aj čierna, červená je bez mena. Krása v očiach gamblera a to pokušenie spaluje rozum jak tabak. Krása v očiach slobodnej mamy, čo stojí tak sama, bojí sa chlapa. Krása v očiach starca, čo má ťažký krok, chorý bedrový klb a malý dôchodok. Krása v rukách umývačov riadu, čo 24/7 zmývajú z tanierov pliagu v uliciach metropol. Krása v sebeckej modlitbe samovraha, v ktorej prosí Boha o požehnanie. Vidíš, blázon? Kráse požehnanie. Modré hory. Takže ahojte ešte raz, Modré hory. Keď prídete bližšie, my sa budeme cítiť lepšie. A každopádne sme radi, že ste tu. To je ono. Poďte sem, poďte. Húpavé tanečky tiež sú nie k zahodeniu. Sme veľmi radi, že sme mohli prísť v plnej zostave, aj s Rolandom. Takže krása Modré hory, Artfore.